Srdečne vás vítam pri ďalšej epizóde podcastu Zdravá manažérka. Od mikrofónu vás zdraví Daniela, empatická výživová poradkyňa so skúsenosťami z korporátneho sveta. Zaoberám sa praktickou výživou tela a duše, aby som dnešným moderným ženám pomáhala žiť zdravšie, vyvážene a spokojne. Tento podcast je bezplatnou súčasťou môjho mentoringovo-konzultačného programu. Spolu sa v ňom zameriame na to, ako si nastaviť zdravý životný štýl na mieru podľa vašich cieľov a potrieb. Poďme sa ponoriť do detailov a priniesť rovnováhu do vášho života. Prajem vám príjemné počúvanie. V dnešnom dieli budem rozoberať menštruačný cyklus a jeho výzvy, ktoré ja už dnes nazývam príležitosti. Poznávať seba a svoje potreby skrz cyklus je prínosné nielen pre naše zdravie a napojenie sa na naše telo a jeho potreby, ale môže to byť aj skvelý nástroj pre zefektívnenie našich pracovných povinností a využitie našeho ženského potenciálu. Pracovný svet je nastavený patriarchálne, čo v preklade znamená zameraný na konzistentný výkon. Skoro každá sme asi zažila počas jedného mesiaca situácie, kedy sme boli extrémne produktívne a stihli za deň to, čo niektorí za týždeň, a naopak, že iné dni sme tak produktívne neboli a vyčítali sme si to. Je to do veľkej miery dané aj našim cyklom a preto, ak sa s ním naučíme pracovať, budeme k sebe všímavé a začneme vnímať, aké naše vlastnosti sú v jednotlivých fázach posilnené, môžeme to krásne využiť v svoj prospech, aby sme využili svoj potenciál naplno. Samozrejme, menštruačný cyklus raz skončí, u niekoho prirodzene a u niekoho zo zdravotných dôvodov. Cyklickosť je ale pre nás ženy prirodzená. A môžeme sa v tomto prípade zamerať na fáze mesiaca a vnímať, ako sme ovplyvnené v období splnu, v období, keď dorastá a vo všetkých jeho fázach. Ženský cyklus je dar, ale často podceňovaný aspekt v našich životoch. Prináša množstvo výhod, ale aj víziev, ktoré môžeme vnímať ako signály tela, že potrebuje starostlivosť a harmóniu. Hoci bol cyklus minulosti často tabu, je dôležité, aby sme s ním pracovali a učili s ním pracovať taktiež naše mladšie generácie žien už od dievčenského veku. Bolesť počas menštruácie, únava či výkyvy nálad môžu byť signálmi, že telo potrebuje pozornosť a nemali by sme ich normalizovať. Ďalej je dôležité si povedať, že bolestivá menštruácia nie je normálna a ak trpíte na bolestivé krče a celkovo bolestivú menštruáciu, mali by ste to začať riešiť, pretože to nie je normálne. Stravovaním a správnou suplementáciou dokážeme mnohé zmeniť k lepšiemu. Naučiť sa pracovať s cyklom nám umožňuje lepšie porozumieť svojmu telu, jeho potrebám a využiť jeho potenciál. Pretože v každej fáze sa zosiluje nejaká naša vlastnosť. Hovorím napríklad o produktivite, kreativite, analytických, organizačných schopnostiach či komunikačných schopnostiach. A keď sa takto na seba napojíme, začneme si všímať same seba, tak cyklus môžeme využiť vo svoj prospech aj v pracovnej sfére, naučiť sa ho efektívne využiť a plánovať rôzne pracovné aktivity tak, aby sme vedeli využiť ten náš najväčší potenciál každej fázy. S tým taktiež pomáham svojim klientkám, nakoľko mám bohaté skúsenosti z korporátneho manažmentu, takže chápem ten patriarchálny systém práce, ale zároveň som sa ho naučila využiť aj v ten svoj prospekt a dá sa naozaj plánovať aj práca spolu s cyklom. Vieme to krásne prepojiť s nastavovaním zdravšieho životného štýlu, takže si dovolím povedať, že spolupráca so mnou nie je len o jedálničku, ale naozaj o komplexnom prístupe k zdravému životnému štýlu so všetkým, čo k tomu patrí, a neodmysliteľnou súčasťou je aj naša cyklickosť, ktorá má vplyv aj na náš pracovný úspech a psychickú pohodu. Poďme si vysvetliť jednotlivé fáze našeho cyklu. Rada by som tiež upozornila, že každá žena je iná a mali by ste toto rozobratie tých jednotlivých fáz brať ako sprievodcu, že máme každá svoje 4 fázy, ale každá žena ich môžeme vnímať inak. Preto je dôležité pozorovať seba a vnímať, aké sú tie vaše potreby v daných fázach, aké sú tie vaše vlastnosti, ktoré sú v tých daných fázach posilnené. Niečo totiž máme všetky spoločné a niečo zase nie. Ženský menštruačný cyklus sa delí na 4 fázy, pričom každá má svoje špecifiká ovplyvňujúce energiu, náladu,
výkon či metabolizmus. Prvou fázou je menštruačná fáza, ktorá trvá od prvého dňa krvácania až po približne 6. deň. Voláme ju tiež fáza reflexie. Táto pasívna fáza je ideálnym časom na spomalenie, starostlivosť o svoje telo a dopriatie si priestoru na oddych a načerpanie síl. Je to obdobie, kedy môžeme nechať odísť všetky starosti a jednoducho byť tým, kým práve sme teraz, a samozrejme sa tiež vyhnúť takým väčším fyzickým aktivitám. Druhá fáza je folikulárna, trvá približne od 7. do 13. dňa, voláme ju tiež fáza nových začiatkov, je to dynamická fáza, veľmi aktívna. S končiacou menštruáciou sa vynárame zo stavu podobného hibernácii, naše telo už necíti únavu a získava o mnoho viac energie a vitality, narastá naša motivácia konať, či už fyzicky alebo mentálne, zlepšujú sa naše schopnosti, čo nám umožňuje rýchlejšie zvládať úlohy, ktoré nám počas menštruácie nešli možno tak ľahko, a naše rozhodnutia sú v tomto období založené viac na objektivite a logike. Táto aktívna fáza je najvhodnejšia doba, ak chceme začať so zmenami vo svojom životnom štýle alebo celkovo vo svojom živote, vo svojej práci. Je to tiež čas začať nové projekty a aktívne im ísť naproti. Treťou fázou je ovulačná fáza, ktorá trvá približne od 14. do 20. dňa. Je to expresívna fáza, fáza komunikácie. S blížiacou sa ovuláciou sa postupne mení charakter našej fyzickej výdrže, sila vôle aj energia, klesá naša potreba aktívne konať, byť asertívne, stávame sa jemnejšími, citlivejšími, viac si uvedomujeme potreby druhých a rastie naša schopnosť aj ochota byť s nimi v kontakte a podporovať ich. V tejto fáze máme stále dostatok fyzickej energie, no na rozdiel od dynamickej fázy sú pre nás dôležitejšie naše emócie a citové vzťahy. Preto sa v tomto období lepšie hodíme na podporu projektov, než na ich vedenie. Výborne nám ide nadväzovanie nových vzťahov a výsledky dosahujeme skôr tímovou spoluprácou, než ako samostatní hráči. Energia a schopnosti tejto fázy sú pre mnohé ženy v niektorých kultúrách dokonca symbolom skutočnej ženskosti. No a potom máme luteálnu fázu, ktorá trvá približne od 21. dňa až po 28. deň. Je to fáza dokončovania, je kreatívna a aktívna. Expresívna fáza prechádza do fázy, ktorá je pre mnohé ženy najnáročnejšia, do predmenštruačnej fázy. V tomto období sme podobne ako v dynamickej fáze viac zamerané na seba a môžeme pociťovať silnú túžbu a motiváciu aktívne konať. Na rozdiel od dynamickej fázy je však predmenštruačné obdobie charakterizované klesajúcou fyzickou energiou a výdržou, ako aj intenzívnejšími prejavmi emócií a vášní, takže v tomto období sme často náladovejšie a naša schopnosť tvoriť sa v tomto období neobmedzuje len na fyzickú kreativitu, ale zahŕňa aj mentálnu tvorivosť. Je však dôležité uvedomiť si, že naša myseľ nám v tejto fáze môže takzvané aj prerásť cez hlavu a vyvolávať v nás pocity úzkosti, strachu, nedostatku, čo môže viesť k zvýšenej sebakritike a negatívnemu sebahodnoteniu. Paradoxne však môže byť toto obdobie jedným z najplodnejších a najvhodnejších na zmenu, pretože naša neochota tolerovať to, čo nám neslúži, môže fungovať ako silná motivácia na očistú, či už mentálnu, emocionálnu alebo fyzickú či vzťahovú. Nie je náhoda, že mnoho žien pár dní pred menštruáciou intenzívne upratuje a zbavuje sa starých vecí. Ja to napríklad veľmi dobre poznám. Pokiaľ ide o duševné schopnosti, naša myseľ je v tejto fáze mimoriadne kreatívna, schopná výborne dedukovať a využívať predstavivosť. Často prichádzajú intuitívne nápady, riešenia na základe náhlej inšpirácie. Zrazu vidíme riešenie tam, kde sme ich dovtedy nevideli, vieme sa na tie veci pozrieť z takého iného pohľadu. A často to nevieme vysvetliť, ako sme na to prišli, proste sme nejak využili tú svoju intuíciu. Predmenštruačná fáza potom prechádza do menštruačnej fázy, ktorej sa fyzicky, duševne aj emočne spomalujeme a doprajeme si čas na obnovu síl.
Tento pohľad na menštruačný cyklus nám ukazuje, že počas cyklu zažívame obdobia aktivity, ale aj fázy, keď je naša energia pasívnejšia. Preto je vhodné využívať aktívne fázy na konanie a realizáciu vecí a jemnejšie, pasívnejšie fázy na podporu a rozvíjanie našich projektov, vzťahov, ale aj na samotných. Ak však počas pasívnej fázy očakávame, že budeme mať aktívnu energiu a schopnosti, vytvárame si tým zbytočne veľké napätie, ktorá vedie k frustrácii a stresu. Podobný tlak môže vzniknúť, ak sa nútime do pasivity, trpezlivosti či empatie v aktívnej fázi. V oboch prípadoch ideme sami proti sebe a snažíme sa byť niečím, čím v danej chvíli nie sme. Keď však zosúladíme svoje konanie a očakávania s prirodzeným striedaním aktívnych a pasívnych fáz nášho cyklu, zbavíme sa vnútorného napätia spôsobeného bojom so samých sebou. Tým získame väčší pocit sebaakceptácie, sebaúcty a sebeuznania. Pohľad na menštruačný cyklus ako na striedanie fáz s aktívnou a pasívnou energiou nie je jediný spôsob, ako ho vnímať. Počas cyklu sa tiež mení naše zameranie od vonkajšieho sveta a vedomého racionálneho vnímania k vnútornému svetu a podvedomému intuitívnemu vnímaniu. Počas rôznych fáz cyklu môžete podporiť svoje telo jednoduchými krokmi. Napríklad počas menštruácie sú dôležité potraviny bohaté na železo, ako je napríklad špenát a vlastne akákoľvek listová zelenina či červené mäso. Tiež by mala byť bohatá na horčík a draslík, ktorého skvelým zdrojom sú napríklad banány, avokádo, listová zelenina, ale aj kvalitná čokoláda, ktorá obsahuje aspoň 70% kaká. Tiež neuškodí suplementácia horčíku v tejto fáze cyklu, pretože jeho potreba pre naše telo je vyššia, zmierňuje tiež krče, bolesť a únavu. V tejto fáze prospieva telu kľudový režim, dostatok oddychu a hlavne spánku a vyhýbanie sa intenzívnym aktivitám. To sa ľahko hovorí, najmä ak si nemôžeme dovoliť ostať doma aspoň prvé 2 dni menštruácie, ale dá sa s tým pracovať, keď začneme s cyklom vedome pracovať. Napríklad ja mám na to šťastie v úvodovkách, že mi do prvého alebo druhého dňa príde nejaká vec, ktorú nemôžem odkladať, ako je napríklad konferencia, workshop. A čo v týchto situáciách? Číslo 1 je spánok a prístun potravín bohatých na železo, horčík a draslík, samozrejme aj bohaté na antioxidanty a všetky makroživiny, prípadne tiež horčík suplementovať. Keď napríklad cestujem v tieto dni do Prahy, tak volím cestu vlakom miesto autom, pretože v aute som v napätí pod istým stresom a vo vlaku mám možnosť relaxovať, len tak sa dívať z okna, čítať alebo počúvať podcast. To sú chvíľky kľudu, ktoré si doprajem, než sa pustím do pracovného zápalu. Takže hľadám možnosti aj v tom pracovnom dni, aby som si to prispôsobila tak, aby som tomu svojmu telu dala maximálne, čo potrebuje, aj keď nemôžem zostať doma zachumlaná v posteli. Samozrejme je dôležitý tiež pitný režim a v tieto dni mám tiež rada sladké, takže v kabelke nosím kvalitnú čokoládu a mám tam tiež nejaké ovocie, či už sušené alebo čerstvé, tiež oriešky, pretože počas hektických dní sa stane, že sa posunie obed, takže mám kvalitný prísun živín v tejto forme po ruke. Samozrejme je to individuálne, čo máte radi a tak, toto sú moje veci, ktoré ja používam, ale samozrejme s klientami pracujem tak, aby oni mali po ruke to, čo im robí dobre a čo majú radi. No a napríklad v luteálnej fáze, kedy sa stretávame s takými tými väčšími výkyvmi nálad, tak je fajn podporiť to, aby sme mali stabilnú tú náladu. To znamená, že by sme mali mať dostatočný prísun živín, hlavne bielkovín, aby sme boli zasýtené dlhšiu dobu. Samozrejme prísun vitamínov, antioxidantov a nezabúdať už na dostatočný príjem horčíku a draslíku v tejto fáze, pretože tým sa pripravujeme na tú menštruačnú fázu, aby sme ju prežili bez bolesti a bez nejakých veľkých krčov. Ak trpíte bolestivou menštruáciou alebo výraznými výkyvmi nálad, nebojte sa vyhľadať odbornú pomoc. Bolestivá menštruácia nie je normálna a môže naznačovať hlbšie problémy, ktoré si zaslúžia pozornosť. Dôležité je tiež vzdelávať sa a sledovať svoj cyklus, napríklad pomocou denníka,
kde si môžete zapisovať každý deň, ako sa cítite, čo ste robili, pretože vám to potom neskôr dá prehľad o tom, čo je charakteristické pre vás v jednotlivých fázach menštruačného či lunárneho mesiaca a budete tak môcť lepšie plánovať svoj čas a aktivity podľa svojich potrieb. Je nereálne očakávať, že budeme celý mesiac rovnaké a konzistentné, keď proste nie sme. Ako náhle príjmeme svoju cyklickú podstatu, prestaneme na seba klásť nerealistické očakávania a zbavíme sa zbytočného stresu, ktorý nám prináša naša snaha byť stále rovnaké a podávať rovnaký výkon počas celého mesiaca. Ak žijeme v súlade so všetkými časťami svojho cyklu, dávame im rovnakú váhu vo všetkých aspektoch našeho života, prirodzene tak uspokojujeme svoje potreby, ktoré sa v jednotlivých fázach líšia. Čiže vlastne sa príjmeme také, aké sme, viacej sa vieme pochopiť a viacej vieme porozumieť tomu našemu telu, čo sa s ním deje. Zmeny v priebehu menštruačného cyklu je možné vnímať dvojako. Buď ako opakujúci sa príliv a odliv aktívnych a pasívnych energií, alebo ako premeny našeho vnímania, ktoré sa striedavo zameruje na vedomý vonkajší svet a na podvedomý svet intuície. Menštruačný cyklus začíname v spoločnosti postupne detabuizovať a začíname o ňom viac otvorene rozprávať a stále sa o ňom dozvedáme viac a viac. Hovoríme o ňom viac ako o prirodzenej súčasti žien a nie probléme, ale za mňa je to stále málo, takže túto tému budem otvárať častejšie. Ale o čom sa stále hovorí ešte menej, než o prirodzenosti menštruačného cyklu, je perimenopauza a menopauza. Ako ženy prechádzame počas života zmenami, z dievčat sa stávajú ženy, zo žien zrelé ženy a každá naša vývojová fáza prináša iné potreby pre naše telo a my sa vlastne poznávame celý život, pretože sa meníme a menia sa aj naše potreby a to nie len v priebehu každého mesiaca, ale v priebehu celého života. Tieto životné fázy so sebou prinášajú výrazné hormonálne zmeny, ktoré môžu ovplyvniť náladu, spánok a celkové naše zdravie. Vyvíjame sa, meníme sa a verím, že každá z nás si chceme udržať vitalitu aj vo vyššom, zrelšom veku a stále sa cítiť ženský a dobre vo svojom tele. Preto je dôležité poznať svoje telo, počúvať jeho signály a citlivo prispôsobiť stravu a naše návyky aktuálnym potrebám tela. Obdobie perimenopauzy a menopauzy prináša množstvo telesných a hormonálnych zmien, ktoré môžu ovplyvniť vašu pohodu. Správna výživa však môže zohrávať kľúčovú úlohu pri zmierňovaní týchto príznakov a podporiť celkové vaše zdravie. Perimenopauza a menopauza sú prirodzené etapy v živote každej ženy. No napriek tomu sa o nich ešte stále hovorí menej, ako by sme potrebovali. Toto obdobie prináša fyzické aj psychologické zmeny, ktoré sú síce bežné, ale nie zanedbateľné. Každý symptóm, ktorý sa objaví, je signálom, že telo niečo potrebuje. Preto si zaslúžime pochopenie, starostlivosť a podporu a zároveň informácie, aby sme vedeli a pochopili, čo sa s našim telom deje. Poďme si v stručnosti vysvetliť, čo je perimenopauza a čo menopauza. Perimenopauza je príprava na zmenu. Je to obdobie, keď hladiny estrogénu a progesterónu začínajú kolísať. Môže trvať niekoľko rokov a sprevádzajú ju rôzne symptómy, ako sú napríklad návaly tepla a nočné potenie, nepravidelná menštruácia, kedy sa môže cyklus predĺžovať, skracovať alebo prichádzať nepravidelne. Ďalší symptóm sú zmeny nálad a taká psychická nepohoda, čo je tiež dôsledok hormonálnych výkyvov. Môže dôjsť k zhoršeniu kvality spánku, niekto začne trpieť nespavosťou, niekto sa často budí, môže to tiež súvisieť s poklesom melatonínu, môže dôjsť k zmenám na váhe, spomaluje sa v tomto období výraznejšie metabolizmus, takže to spôsobuje aj tie zmeny váhy, priberanie či naberanie tukovej hmoty. Toto obdobie je ideálne na to, aby sme si začali viac všímať same seba, dávali pozornosť svojmu telu a jeho potrebám. Aby sme vnímali všetky jeho signály a všetky tie symptómy, ktoré nám naznačujú, že dochádza k nejakej zmene.
Áno, znamená to, že ak chceme byť fit, cítiť sa dobre, vitálne a neprežívať obmedzenia skrz hormonálne zmeny, ktoré sa v tele prirodzene dejú, musíme sa o seba starať možno viac, než sme boli zvyknuté v produktívnom veku. Naše telo sa mení a my ho potrebujeme pripraviť na zmenu vo všetkých rovinách. Fyzickej, psychickej, nutričnej aj sexuálnej. Menopauza totiž nie je koniec, ale začiatok novej etapy našeho života, kedy si ho stále môžeme užívať plnými dúškami a dokonca možno ešte viac než doteraz. A čo je teda menopauza? Menopauza je nová životná etapa. Je definovaná ako obdobie, keď žena nemá menštruáciu aspoň 12 mesiacov. Vaječníky už neprodukujú dostatok estrogénu, čo prináša zmeny ako suchosť pošvy a pokles libida. Môže sa objaviť osteoporóza, takže je naozaj zásadné, aby sme mali dostatočný prísun vápnika a vitamínu D. A taktiež vzniká zvýšené riziko srdcovo-cievnych ochorení, pretože sa znižuje hladina estrogénu, ktorá tiež chráni srdce a jeho pokles môže spôsobiť väčší sklon k vysokému tlaku a cholesterolu práve v tomto období, ak sme sa o svoje telo nedostatočne starali a nedali mu tú dostatočnú výživu už v priebehu tej perimenopauzy. Menopauza ovplyvňuje nielen telo, ale aj psychiku. Takže dochádza k zmenám nálad, môžeme pozorovať zhoršenie pamäte a dochádza pocit straty kontroly nad vlastným telom. Sú to bežné pocity, ale nemali by sme ich bagatelizovať. Dôležité je o týchto zmenách hovoriť a hľadať podporu, či u blízkych alebo u odborníkov. Samozrejme je dôležité tieto zmeny komunikovať v rámci rodiny a hlavne so svojím partnerom, pretože sa trošku bude meniť aj ten intímny život a aby nedošlo k takému odcudzeniu, tak je dôležité o tom komunikovať a hľadať cesty, ako si ten intímny život užívať aj v tejto fáze. Zmeny v nálade v tomto období sú prirodzené, no ak pretrvávajú, je vhodné vyhľadať odborníka ako psychológa alebo terapeuta. A samozrejme je tam veľmi dôležitá prevencia. Takže čím skôr si začnete osvojovať techniky mindfulness, meditácie a využijete silu prírody a pravidelný pohyb v prírode alebo celkovo pravidelný pohyb, tak sa postaráte o to, že bude vaša psychika odolnejšia aj v tomto období. No a samozrejme je dôležitá podpora znútra. V tomto období je dôležitý prísun kvalitných tukov a dostatočný prísun omega-3 mastných kyselín, ktoré podporujú mozgové funkcie a hormonálnu rovnováhu. Dôležitý je prísun bielkovín, dostatočný prísun bielkovín, to znamená aspoň 1 gram na kilogram vašej hmotnosti, pretože v tomto období dochádza k prirodzenej strate svalovej hmoty, ale to nechceme. Takže vďaka pohybu a dostatočnému príjmu bielkovín sa postaráme o to, aby sme o tú svalovú hmotu neprichádzali. Dôležitým je tiež vitamín D a vápnik a tiež je dobré zaradiť do stravy fytoestrogény, ako je soja či lanové semienka, ktoré môžu prirodzene podporiť hormonálnu rovnováhu, pomáhať kompenzovať pokles estrogénu. Je tiež dobré zaradiť rôzne bylinky, ktoré sa starajú o hormonálnu rovnováhu v tele. Existujú dneska naozaj rôzne kvalitné čaje, ktorými to môžete podporiť. No a tiež je dôležité v tomto období zaradenie rastlinných potravín do stravy, pretože sú plné antioxidantov, vlákniny, takže podporujú vašu imunitu a trávenie. A taktiež je dôležité ich mať v jedálničku aj kvôli regulácii hmotnosti, majú všeobecne nižšiu kalorickú hodnotu a zároveň sú bohaté na živiny, čo môže predchádzať priberaniu. Dôležitou súčasťou v týchto fázach je pravidelný pohyb, ktorý pomáha udržiavať zdravú váhu a zlepšuje náladu. Ďalej je to dostatočný spánok a psychohygiena. Sú to všetko viac menej všeobecné doporučenia, ktoré platia rovnako aj pre iné fázy našeho života, avšak čím sme v zrelšom veku, tým viac pozornosti potrebuje naše telo, metabolizmus sa postupne spomaluje, ale my ho môžeme skrz náš vedomý prístup k sebe podporiť, aby fungoval ako za mladá a starať sa o to, aby náš biologický vek
bol nižší než ten chronologický, pretože je to v našich rukách. A keď sa vy rozhodnete, že budete zdravé a fit vo svojom veku a prevezmete za to zodpovednosť, tak to tak proste bude. Samozrejme dá nám to už trošku viacej práce než v tom produktívnom veku, ale stojí to za to. Pamätajte, že každá žena prechádza týmito zmenami inak. Preto je dôležité nájsť si vlastný rytmus a nebyť na seba príliš prísna. A ak máte pochybnosti, konzultujte svoje symptómy s odborníkmi, ktorí vám môžu odporúčiť vhodné riešenia na mieru. Milé dámy, menopauza nie je koniec sveta, ale nová kapitola. S láskou k vlastnému telu a vhodnými stravovacími a lifestyleovými návykmi môžete toto obdobie prežiť s energiou a vitalitou. Začať s prípravou na zmenu môžete práve teraz. A to tým, že si začnete všímať same seba a vnímať signály vašeho tela. A je jedno, či ste ešte vlastne v produktívnom veku, v období perimenopauzy, alebo už ste aj v tej menopauze. Vždycky si môžete dať tú pozornosť a vylepšiť kvalitu vašeho života tak, aby ste ho žili naplno. A samozrejme je dôležité o tom rozprávať a hľadať si informácie, aby ste vedeli tieto životné zmeny zvládať a hlavne vedeli, že v tom nie ste samé. Téma ženského cyklu je veľmi intímna a zároveň je tak prirodzená. Naša cyklickosť je jedinečná a pokiaľ ju tak začneme aj vnímať, tak sa naučíme využívať aj náš ženský potenciál ako svoju silu a nebudeme to brať ako slabosť. Verím, že ak si v akejkoľvek fáze dovolíme byť slobodné a samé sebou, budeme zažívať pocit prijatia, sebauznania a sebavedomia. A s týmito slovami sa dnes s vami lúčim, budem rada za každú vašu spätnú väzbu a samozrejme som tu pre vás, tak ma neváhajte kontaktovať a nezabudnite mi dať follow, nech nezmeškáte ďalšiu epizódu. Majte sa zatiaľ krásne. Podcast Zdravá manažérka je tu pre vás úplne zdarma, aby ste dostávali pravidelnú dávku inšpirácie, aby ste si pripomínali, že máte byť k sebe láskavé a že ste krásne, dokonalo nedokonalé a aktívne hľadali cesty k vašemu zdravšiemu ja. Ak cítite, že potrebujete individuálnu pomoc, neváhajte ma kontaktovať skrz Instagram Zdravá manažérka alebo cez web zdravamanažerka.com. Ak sa vám podcast páči, budem rada, ak ho budete šíriť medzi svojich známych a nezabudnite mi dať follow. Nech nezmeškáte ďalší diel. Majte sa zatiaľ krásne.